No. Ušli do nejakého hotela, ktorý podľa tohto tu vyzerá ešte veľmi dobre. Ty kokos, nádhera. To je úplne, že top. To je jedálenie, krása. Ty kokos, to je proste brutál ešte. Sem by sa nikdy nedostal. To je nádhera, ty vole. Ty vole, kárnička. Aha. Zaujímavé čo? Billboardový stôl. Tohle. Ešte v parádnom stave. Krásne, ty vole. Je úplne nádhera. Izby. Tak by sa človek ešte vyspal. Ty kokot, absolútne nič toho není. Nádhera. Zrkadielko. Nádhera. Ty vole, to je sila. To je paráda. A čo tomu chýba? Nič. Prísť ubytovať sa, vybavené. To ešte poriadené, ty vole. Tento kvet nemôže byť živý. Jasné. Ty kokos, to pecka, vole. Čo si, to je brutál ešte. No. To vlastne mám dvojposchodový. Tak. Trošku je smrad nejaký. Taký puch divný. Tmavé chodby. Krása. Nádhera. Ako keby teraz sa dospal. Úplne, že hotovo. Sila, ty vole. Krása, toto je dokonalé. Úplne, že tomu nič není. Čo si? Túto polohu dúfam, že nemá nik. To by bolo škoda zničiť. Tu sú už nejaké staršie dvere. Aha, kaviareň. Fasa. Čo tomu chýba? Tu už aj žrad niekto bol. To bolo ešte nedávno plné. Krása. Čo máme ďalej? To je nejaká spoločenská miestnosť. Taká hala prázdna. Sa tam nesovalo asi. Už povypínané všetko. Mala byť jedáleň. Táto kuchyňa. Presne tak. Fuj, smrad. Korník je tady, sa môže variť. Krása. Ty vole, to je nádhera ešte toto. Všetko, pecka. Toľka.
Ďalšie telky celkom nové. Vraj ťahač. Tak nič. Tady je co? Ups. No je, tu je nejaké kľúče, aká niečo. Tady. Také bubny. Panovičielka. Bubliečok, ty pána, to je sila. Krása, krása, krása. Chladnička. Čo máme? Aha. Unikový východ. Čistiace. Fuj. Nejaký skladík. No jasné, skladík. Kadečo možného. Vecka. Klasika, poháre. A tu je čo ty vole? Chvíle, Kentus tu je fajný. Rok, no, 2019 ešte. Nie staré. Krády. To vyzerá byť nejaká zaujímavá miestnosť, pekná. Hodiny. Sranda. Krása, krása. No, ale pozrieť ešte dole. Čo tu je to? Sauna, fit centrum, fíha. Ale tu je už smrad. Ťažký vzduch. Ešte tu je nejaká to asi pre zamestnancov. Krásne obleky obložené. Ty kokosila. Oblekov, aj. Ale smrad je tu už dobrý, taká potuchlina. Nejaký skladík zas, kadečoho možného. Všetko možné, čo ťa napadne. Asi zamestnanci tu bývali. V tejto spodnej časti. Fuj. No. Troška rozhádzané síce už, ale tak kazí je tvár, napríklad tých tu je. Že hodnotu hľada malo. Kuchynka nejaká. Mi nedávno, ako stade to odišiel, ty vole, je to možné? Sila. No, táto miestnosť je zvláštna. Tu sa museli diať veci. Sú už tmavšie miestnosti. Čo? Zakázaný, tu máme skladíček. Rozvodňa. Sila. Máme čo? Garážové dvere. A tu má taká kotolňa, dielnička. Sklad dreva. Fajný hever. Pekne to tu vyzerá teda. Skladík údržbára. Vecka. Sauna. U nás sú sprchy. No, telocvičňa, krása. To je teda fajná. Tu je tá sauna spomínaná. V dobrom stave. Tu je nejaký buď ochladzovací bazén, alebo čo to je?
Asi niečo také. Pekne, vole. Ideme ďalej. Fíha, tu ešte je lyží koľko. Sovina. Prázdne. To je čo tu na? Všetko pod zemou, respektíve podpivničené.